Kultúrno-osvetové centrum patrilo vo štvrtok 7. decembra aj v našom priamom prenose poslednému tohtoročnému zasadnutiu Mestského zastupiteľstva v Holíči, ktorého sa zúčastnilo 11 poslancov. Poslanci schválili budúcoročnú daň z nehnuteľností v sume 35 centov za meter štvorcový a poplatky za komunálny odpad a drobný stavebný odpad vo výške 50 eur na osobu. Taktiež bol schválený aj programový rozpočet mesta na budúci rok. Príjmová časť rozpočtu je vo výške 13 122 096 eur a výdavková časť vo výške 13 112 096 eur. Keď sa koncipoval tento rozpočet, tak bol v prvej fáze v deficite 2 200 000 eur. Museli sme všetko vyškrkať, čiže investičné aktivity ostali tak ako po minulý rok, len v zásobníku, v registri investícií a dotklo sa tá optimalizácia a ten úsporný režim každého jedného segmentu, ktorý rozpočet vlastne tvorí. Čo sa týka samotného odpadu, tam sme museli reflektovať environmentálnu legislatívu, ktorá nám ukladá zvýšenú mieru separovanosti, separovať kuchynský odpad, zelený odpad. Chvala Pánu Bohu, že sa odložilo o rok tá tzv. Biologicko-mechanická úprava odpadu, lebo to bude nárast nákladov, čo sa týka odpadového hospodárstva, o ďalších 150 až 180 tisíc eur ročne. Aj napriek tomu, že tá výška toho VZN na osobu a rok išla zo 40 na 50 eur, tak či tak mesto bude na túto aktivitu alebo na túto službu doplácať z rozpočtu okolo 113 tisíc eur. Čiže po tom schvaľovacom procese ostal deficit miesto tých 357 tisíc iba 37 tisíc, s ktorým sa určite vedúca finančného oddelenia so svojím tímom pohraje a nájdu ešte nejaké tie rezervy, ktoré už sú tam uzaj minimálne na to, aby ten rozpočet bol vyrovnaný. Teší ma, že mesto Holíč môže byť príkladom a vzorom pre ostatné mesta, lebo tak ako vidíme, jak z printovej tlače alebo z elektronických médií, mnohé budú musieť ísť do tzv. Rozpočtového provizória. Nehovorím, že je to tragédia, ale keď chcete čerpať finančné prostriedky z týchto rôznych finančných mechanizmov, musíte mať schválený rozpočet. Pokiaľ nie je schválený, tak ste vymedzení z tejto možnosti. Vďaka schválenému rozpočtu sa mesto Holíč môže aj v roku 2024 zapojiť do realizácií naplánovaných projektov a víziev z finančných mechanizmov. Z tých veľkých projektov je samozrejme revitalizácia a vybudovanie toho náučného jazera a tej akvizície novej v areáli bývalej píly, kovotvaru. To je veľmi nákladný projekt, kde spolufinancovanie je okolo 400 tisíc eur. Je to 5 miliónový projekt. Je to momentálne v štádiu hodnotenia. Dúfam, že budeme úspešní, čiže to je aktivita realizačná minimálne na 18 až 24 mesiacov. Teraz dokončujeme ten tzv. Smart City a samozrejme budeme sa venovať hlavne tým možnostiam, či už je to z plánu obnovy alebo z tohto strategického referenčného rámca na roky 2021 až 2027, ktoré budeme môcť realizovať na základe tých nejakých projektových dokumentácií, ktoré už nachystané máme a ktoré sú momentálne v štádiu posudzovania a vyhodnocovania. Na záver primátor zaželal poslancom príjemné prežitie vianočných sviatkov a ukončil vyše 1,5 hodinové rokovanie, ktoré si môžete pozrieť aj zo záznamu na našom YouTube kanáli CSR TV Live.